Vítam vás z nového videa, zdravie z Oloman TV a môžeme sa aj spustiť na videjko. V dnešnom videjku vám ukážem mojich 5 spinnerov, poviem vám môj názor a môžeme sa aj spustiť na videjko. Preto videjko chcem pár lajkov a budem najšťastnejší človek, keď dáte odber a môžeme sa aj spustiť na videjko. Môj prvý spinner je tento krásny červený, stál 3 eurá v daráčiku v Piešťanoch. Je to mega spinner, len čo mi na týchto spinneroch vadí, že chrastia. Počúvajte ten zvuk? Nám to nevadí, točí sa to, točí. To nevá. Aj triky sa na ňom dajú robiť. Je to úplne mega spinner, môžeme ísť na druhý. Ako druhý spinner, za tento som hrozne rád, je to takýto kovový, je to plastový. Tento je mega, takýto krásny ortuťovej farbe. To mega sa točí, odporúčam si ju kúpiť, stal 12 eur. Fakt, odporúčam si ju kúpiť, je to mega spinner, mega spinner. A môžeme sa vyzvrhnúť na číslo 3. Na číslo 3 je takýto sekierkový spinner, je to fakt magický spinner, tiež v ortuťovej farbe. Kto by nevedel, kto je ortuť, je to tá vodička, ktorá je v onom teplomeri. Je to, nepíte to? Odporúčam, píte to. Je to tiež mega spinner, len zase chrastí. Stalo tiež 12 eur, fakt je to mega spinner, tiež si odporúčam kúpiť. Môžeme ísť na číslo 4. Je to takýto Batmanovský spinner. Nie som za noho rád, úplne hrkáha. Vieš, keď zahrkám, tak sa presne točí. A keď tento zahrkám, tak sa furt točí. A ako číslo, no tento stal ešte 4 eurá, nevadí. Ako štvrté číslo tu mám tento spinner, za tento som hrozne mega rád. Kúpil som si ho dneska. A toto bude asi posledný spinner, čo dneska ukážem. Ďakujem vám, že ste kúkali toto video, hoďte tam ten like. Budem rád, keď tam hodíte odber, zdieľajte toto video, pošlite ho kamarátom. Ja budem fakt rád. Ja sa s vami lúčim, budúce video budú triky. Ja sa s vami lúčim a čau.